Ahoj. Vzhľadom k tomu, že som nemohla nájsť žiadne video, ktoré by vysvetlilo všetky kroky Bunnyhopu správne, tak som si jedno spravila sama. Na začiatok sa musíme naučiť zdvihnúť zadné koleso. Musíme sa odraziť od zeme, natočiť chodidla a pod uhlom zdvihnúť zadné koleso. Všimnite si uhol na mojich chodidlách. Vodorovne to nepôjde. Keby vás toto nenaučia, skúste si to s flat pedálmi s dobrými pinmi. Keď vieme zdvihnúť zadné koleso, môžeme prejsť k samotnému bunnyhopu, kde prvým krokom je manuál. Správna technika manuálu, vysvetlená vo veľa iných videách, je nakreslenie písmena L, takto zatlačíme do zeme a odrazíme sa dozadu a týmto prudkým presunom ťažiska za osu otáčania sa zdvihne predné koleso. Mali by sme tlačiť bicykel preč od seba nohami, s petou spustenou k zemi. Všimnite si zase uhol na chodidlách. Ako na mne vidíte, nemusíte byť profík na manuál, aby sa dal spraviť pekný bunnyhop. Neťahajte riadidlá k hrudi, to je zlé. Druhý krok je tzv. Pantograf, ako to môj coach vysvetlil mne. Z manuálu sa musíme postaviť krásne rovno v spriamene, pritiahnutím riadidiel k bokom. Trénujte toto bez snahy vyskočiť a uvidíte, ako sa zadné koleso chce samo odlepiť. Zvyšok je už jednoduchý, stačí pridať zdvihnutie zadného kolesa a odtlačenie riadidiel od seba. Teraz už musíme len trénovať, mne to tiež ešte úplne nejde. Bye! The climbing ability of this bike, it's insane. It's so much fun.